Moje meno je Peter Rakvica a vítam vás na YouTube kanáli pda.sk. Pozeráte si videotest výstupu videa a audia bez akýchkoľvek úprav iPhone 6 a iPhone 7. Všetky videá ako aj audio v tomto videu sú absolútne bez úprav, aby ste si mohli porovnať kvalitu výstupu videa a audia týchto dvoch zariadení. Táto prvá časť videa je natáčaná prednou kamerou. Záznam prednou kamerou v kancelárii okolo 15:30 s tým, že tam je okno, odkiaľ ide svetlo a sú zapnuté hore neonky. Pohyb z hora nadol. Pohyb zľava doprava.